Yes! Lokin! To piče, teraz to musí pajenúť. Kamaráde, Pajsket je tu. Poďme. Štvoristok? Alebo pod... Diamant na prvú! Bang! Nice. Poďme. Treba čo najviac konektov, ideálne aj konekty s wildami. Nastrel na diamant. Keby on nastrelil na diamant. 5. Nie je to zlé vôbec, chalani. Nie je to vôbec zlé, 185. Dá sa, hej, len... Potrebujeme fakt, že niečo dobré, no. Pozri sa. Potrebujeme tie konekty, no. Tie sú tak dôležité. Diamant? Alebo štvoristok? Alebo aj zlatý štvoristok. Jak to starý do štvoristka normálneho, tak sa s ním dáme zlatý, ale on to dáva všade. To je zlé. Štvoristok, goldcoin, 50 aspoň. Jedna, no. 140. Presne, ty kokos. Presne. No, connect? No, poď. A už nič, hej. Jeden connect a finito. No chcel by to connectnúť inak aj tie baldy, hej. Aj tie baldy tu môžu connectnúť a vlastne to nám dajú ako keby naviac, ale asi sa tomu moc nechce. 5? 5? Dobre, aspoň tuto je tá 5-ka. 10. Málo! Kurva.